Zdravím vás gamery, vážení diváci, a chcel som vám dať trošku pokoj od mojich reakcií, ale vyšiel trailer na film Votrelec Romulus. Nový film z tohto univerza. A to si musíme pozrieť. Lebo ten perfektný organizmus si zaslúži ďalší film a dúfam, že to bude dobre. Poďme na to. OK, má to architektúru starých filmov. OK. Vidím tie dvere. Run. Pulzná puška. Akože, ak mám súdiť podľa iba tohto teaser traileru, tak to mám určite atmosféru tohto Votrelca. Takže poďme si robiť rozbor. Takže, čo to tu máme? Nejaká loď prichádza na nejakú stanicu. To bude asi stanica, kde sa to deje, že? Chodba, veľmi jasne architektúra z Votrelca, zo starých Votrelcov. Aj keď, budem úprimný, Prometheus a Alien Covenant, čo sú vlastne moderné filmy votrelecké, kde tá technológia nie je tá retro sci-fi, ale no vlastne takéto moderné vnímanie technológie. Mne by to nevadilo, ak by do toho plne prešli, len to musia spraviť správne a tam to žiaľ trošku pokulhávalo. Takže zdá sa, že Alien Romulus sa vracia do starého dobrého Votrelca a myslím, že keď som trošku pozeral, niekde som to čítal, iba som sa videl, že nový tento trailer a má to byť medzi Votrelcom 1 a Votrelcami, takže medzi prvým a druhým filmom zasadené, takže parádne obdobie, čo znamená, že to nebude asi Ripleyová. Teoreticky by tu mohla byť jej dcéra, alebo Alien Isolation hra, ale no, ak tam nebude, tak aspoň nebudeme sa spoliehať na staré postavy, že? Dôležitá vec je, že Ridley Scott je producent, ktorý robil pôvodného Votrelca. Dobre, čo tu máme ďalej? Chodba spĺňa. Ďalšia chodba, čo spĺňa, takéto dvere boli v Alien Isolation, v tradičnom Votrelcovi to vyzerá ako priamo z lode Nostromo. Takže super, že režisér priamo berie inšpiráciu. To je plusový bod. Jasné, Ridley Scott. Už počujeme, no už sme počuli tie hlasy. Začína zmetok. Počujeme facehagerov. Krv. Na kryomoduloch, myslím. Toto by mal byť kryomoduly. Hej, open fire. Takže prvá taká dôležitá vec. Nevyzeralo to, že tam boli niekde mariňáci. Zdá sa, že to budú civilisti so zbraňami už. Alebo tam nejaký mariňák bude a ten zbraň má. Alebo na stanici sú zbrane, že? Čo vlastne v jednotke nemali zbraňa, až potom v dvojke boli. Trošku Kohogoru musí byť. Dobre, ďalej. Počuli sme slovo run, že? Utekať. Počkať, ešte raz. Jasné, facehagery dávajú tucfleky a francúzske vosky. Ono to vyzerá. No tu vidíme ako keby začiatok toho infestácie, že? Toto vyzerá ako keby sa stalo už potom a asi zdrhne a uteká. Toto pripomína trošku Alien Isolation. Dobre, svetlice asi zdrhajú pred facehagermi ako predtým. Tu si niekto verí, ako keby nebola nejaká infestácia, takže možno predtým to je. Zdrhajú. Toto vyzerá ako Android. A hej, podľa takéto, vidíte tu takúto plastickú vec? Neviem, či zachytíme ten bod. No počkať. Môžem dať nejako? Nie, nemôžem dať. Nastavenia. A počkať, toto bude ono. Rýchlosť prehrávania. Dobre. Vydržte chvíľku.
Hej. Tento týpek to vyzerá ako Android. Môj typ je, že Android. Úplne to z neho vyčne cítiť, že to je Android. Ktorý bude chrániť Votravca samozrejme, ak je to Wayland Yutani. Hej, vidíme dvojtebe. OK, takže toto. To vyzerá... Otázka je to len je to obrátené, alebo niekto stihol je vybrať z úst Facehugera, alebo Facehager ide od nej sám. Počkaj, toto tu vyzerá... Tu vyzerá, že tu niekto je. Toto tu vyzerá v pozadí, ako keby tam niekto stál. Nie je to noha? Je možné, že sú tu aj pokusy spoločnosti. Dobre, Zero G. Zmetok. Výbuchy. Jasné. Tu proste niekto nedáva pozor. Počkať. Ako sa sem dostal? Aha, proste zmetok. No jasné. Táto baba... nie je to Ellen Ripleyová, ale budeme spokojní. Púzna puška. Vyzerá, ako keby vyšiel z výťahu. No, tu bude samozrejme veľmi záležať, ako je to natočené, lebo pocity z traileru sú úžasné. Proste je, ako sa hovorí v tej hlave, také tie kolónky, fajka, atmosféra, horor, púzna puška, boj o život, všetko hore, ale je to trailer. Takže dúfam, lebo chcelo by to dobrý votrilecký film. Hej, a toto podľa mňa, toto sa určite nestane vo filme. To tam dali na schvál tú hlavu podľa mňa, to vyzerá ako taký náhly strih. Iba pre efekt voči nám divákom. Možno tam niekto bude a začne strieľať, ale neverím, že tam zomrie táto postava. Toto vyzerá ako hlavná postava. To bude asi tá... predpokladám, že toto sú hlavné postavy. Kaylee Penny, to bude asi naša hlavná hrdinka. Hudba tiež ozaj dobré. Aké známe mená? Akože je pravda, že ak sa tam má objaviť niekto známy, možno len Hendriksen, tak by ho sem asi nedali. Ale zase... v auguste ľudia. Tento film nie je ešte rated. No podľa toho, čo vidím, bude to 18... Nech je to M-rated. Alebo ako je to? Je to M-rated alebo A-rated? R-rated. Prosím, nech je to 18+. Nie, že to neželám mladším, ale prepáčte, sú proste filmy, musí to byť drsné, no. OK. Dobre ľudia. Akože... Nemal si otáčať hlavu. Počkať, nechcem, to som povedať chlape, ale... Nemala si otáčať hlavu, pani. Nemali ste otáčať hlavu. No, ja by som bol prvý, čo by dostal Facehugera, takže dobre. Dobre ľudia, je to taká rýchlejšia reakcia, mali sme rozborík, dobré pocity, ale poviem to takto. Budem Fit Alvarez, teda to je režisér, počkaj, alebo to je žena? To znie mužský to meno, ale to sa môže miliť. Proste, každopádne, benefit of doubt, uvidíme, čo to bude. Všetko zatiaľ správne odklikáva, takže ďakujem za pozrieť tejto reakcie. A ak by bol nejaký dlhší trailer, tak sa samozrejme pozrieme. Príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.